Keď neprší, aspoň kvapká. Oľanu nevyšla hlavná volebná... Prosím. Nepočuje, lebo vždy jej hovorím Oľa dnu. A teraz... Teraz mi došlo. Nevyšla teda Oľanu hlavná volebná agenda 500 eur pre každého, kto pôjde voliť. Na čo húfne naleteli teda najmä Rómovia, a tak hnutie prichádza s náhradným riešením. Už o pár týždňov rozdá všetkých 79 Fiatiek, ktoré v rámci kampane brázdili Slovensko. Autíčka dokonca nebudú rozdané po súčiastkách, aby sa každému ušlo. Ale v celku stane sa tak žrebovaním už 11. novembra v rámci slávnostného snemu Oľano. Nevieme sa dočkať, inak bude na sneme zrejme čo oslavovať, lebo však Sulík ohlásil, že po 15 rokoch opúšťa teda SAS a tak, takže budú môcť oslavovať tam. Budú mať radosť navyše. No, ja som k tejto téme teda len dve poznámky. Konečne výborný nápad má Sulík s tým odchodom, ale mešká 15 rokov. To je jedna poznámka. Druhá poznámka. Ja som rád, že v tejto téme sa objavili to najdôležitejšie, čo sa dnes odohráva na politickej scéne, a to je Oľano a jeho fiatky. A to, že Sulík odchádza, tu chýba už iba jedna rovnako dôležitá správa, ktorá je v tejto kategórii, a to vám musím teda povedať. Ujo Pišta z Veľkých rozdrbaníc už nemá zápchu, už normálne chodí na zápchu. Ale tým... mi odlahlo. No tak všetkým, však sa nás to trápi už koľko. Tým, že pán Sulík odišiel z SAS, tak jeho slovami môžeme povedať, a je ticho po plešine. Čo on tiež povedal, ale to je veľmi dobrý nápad rozdávať fiatky, len k tomu by mali ešte dať šoféra a fľašu. Ale aj o tom treba mať referendum, lebo u nás sa dožadujeme referenda furt. Referendum o tom, či toto je možné, ale bude referendum o tom, či má byť referendum. Takže máme ešte do volieb ďaleko, o 4 roky, tak uvidíme, čo nám dajú. S tým Fiatkám teda, že mne sa to strašne páči, lebo to je presne auto pre voličov Oľana, vieš, že im bude presne pripomínať, čo vlastne volili, lebo tiež je to, vieš, ako tá strana, že už do starého železa. Tiež sa v ňom už každý vozil, povedzme si úprimne. A kto to prežil, je rád, že vystúpil. Ale mňa, ja by som radšej na ich mieste nerozdával fiatky, ale rozdával by som, že Matoviča do každej rodiny tak na týždeň. Lebo vieš, ak by to prečistilo vzťahy, len si to, podľa mňa, tí, ktorí by už to mali na hovno, tak tí by sa rozvádzali do týždňa. Si predstav Matoviča tam pred svokrou s tou tabuľou, vy ste jedna mafia! Zničili ste mi život, vieš, a ja by som to normálne urobil takto, normálne by sa na Slovensku trošku prečistilo prostredie. Tomáš, my máme túto obrazotvornosť, my dvaja, mne to zase prišlo, že škoda, že to nebudú po tých súčiastkách. Mne by sa to páčilo. Jednak by si Oľano predlžilo to stranické promo, hej, lebo teraz si predstavte, že si vyžrebujú zlé súčiastky, tak by muselo samozrejme nastať vymienianie, hej, a boli by inzeráty, vymením spätné zrkadlo za stierač, vieš, a to by trvalo dlho, kým by si vyskladal takto niekto auto celé, a to by mohlo trvať, ja teda navrhujem, pozor, dávajte Oľano, až do Silvestra, hej, a na Silvestra by bol taký silvestrovský ples, Oľano, a tam tie posledné súčiastky, ktoré by ešte chýbali, by boli v tombole.